Mrzí ma, že ten výbor bol taký krátky, že aj preto, ako pán predseda výboru nastavil program tohto výboru, takže sme sa vlastne ani nemohli poriadne porozprávať. A tá pointa celého výboru zasiela na úplnom konci, keď pán Kopár povedal, že na Slovensku sme pandémiu nemali. A čo máme spolnomocnenca? No to je tá otázka, že čo potom vlastne robí, na čo máme spolnomocnenca pri vyšetrovaní niečo, čo na Slovensku nebolo. Podľa mňa to je pľúvanie do tváre všetkým ľuďom, ktorí si tým ochorením prešli, všetkým pozostalým, po ktorých zostali ako prázdne miesta v rodinách. Pandémia nebola. Viac ako 20 000 ľudí zomrelo. A tvárime sa, že vlastne vyšetrujeme, čo vyšetrujeme. Neexistujúcu chorobu. Je smutné, že pán Kotlár je spolnomocnencom vlády a že nás reprezentuje na medzinárodných fórach. Mám dve vysvetlenia. Buď tomu pán Kotlár naozaj verí v tom, čo hovorí, a počuli sme veľa jeho citátov, ktoré povedal na tému očkovania, pandémie a podobné veci. Buď tomu teda verí, a potom je ho veľmi ľúto, alebo tomu neverí a robí to z chladného kalkulu, lebo vie, že toto dneska, tieto dezinformácie fungujú nielen na Slovensku, ale v celom svete. A potom to považujem za chrapunstvo a bezcharakternú činnosť.